To čo je za koreň? No. Páne Bože. Megalodon. Toto ten je, macek. O, si panečku. Tak. O, Mirko. Pozeraj. Ahojte. Ahojte. Priatelia, my vás pozdravujeme opäť z lesa. Keďže týždeň je taký, že počasie máme stále zlé, tak ako sme to spomínali už v tom minulom videu, mali sme ísť síce natáčať niečo pod vodu, ale stále nám fúka, aj dneska fúka. Včera sme boli pozrieť akurát vodnú nádrž Bukovec, ale proste boli vlny, to potápanie by nebolo možné, tak sme sa rozhodli, kde inde pôjdeme ako do lesa. Sme tu opäť na tých miestach podobných, respektíve jak sme boli aj v tých minulých videách, plus dačo ďalšie ešte schodíme, tak sme sami zvedaví, či nám opäť tento les nadeli také štedré dary, ako to bolo v tých minulých videjkách. Zase sa štveráme hore kopcom. Poriadna zaťažovka. Ale tak to máme radi. Okolo nás praskajú stromy, ale to až tam, poďme ďalej. Čiže opäť znova vediem, prvá nachádzam dubák. Taký, ako keby tu leškal. Pekný je. Tade si prechádzal. No ale jaký je pekný. Pozeraj. Krásny, ja som ho nevidel. Toto je nové. No pozrime sa na tú krásu. No nádherný si. Takže aj môj prvý zárez. Krásny. Dneska je v lese príjemnejšie. Nefúka taký silný vietor. Čiže super. Pozri, Mimka, keby sme išli z tamtej strany, ani ho nezbadáme, lebo tu je krasavec. Musím sa vydýchať. Priamo z druhej strany, ak by sme išli, by sme ho nevideli. Pozrite sa na Peťara. Krásneho. Troška viac som začistil korienok, ale pohodička. Teraz som si úplne myslel, že list. Blízko som pri ňom bola. Stále ma mýlil, ale je to on. Je to on. Čiže jeden tu a tu na nižšie pri strome. Áno. Tu je drobček.
Pozrite sa. Jedna baseň. No pozri, aha, do cesty mi prišiel. Krásny. Mimka, ale vieš čo, ja som teraz badal tu na. A z tej strany vôbec by si ho nevidela, lebo asi opäť odpojím kameru. Mimka, ale vieš čo, ja som teraz badal tu na. A z tej strany vôbec by si ho nevidela, lebo asi opäť odpojím kameru. Pozrite sa na to. Čo je tu na? Pod stromom. A z tej strany, ako ide manželka, by videla iba kopu listia. Pozeraj sa na ňo. To je neskutočný kamuflážnik. Wow. Krásny. Nádherný je. Dobre, zakryjeme. Krása. Akurát hovorím manželke, že musíme ísť pomaličky, lebo potenciálne každý zdvihnutý list môže byť hríbik. A pozrite sa. Opäť, keby som bol z tejto strany, ho vidím pekne, ale keby som išiel odtiaľ, tak v podstate je tam len hromada listia, ktorú keď teraz odkriem, tak tu máme to tu nádheru. Paráda. Už ho vidím aj ja, no ale toto je riadna kamufláž. Tu. Kde? Hop, frajer. O, a tu je, pozri. Ďalší. Pozrite sa, už stvorno chodíme. No, toto dokonca je, no, taká je staršia. Asi. Neká je. Pozri, tu je okúsaný, ale tu je jeden a ty pred sebou, ja ho stáde vidím, ale tebe ho zase zakrýva listie. Dneska tu máme maskované hryby. No, máme ďalší kúsok. Ideme k nemu. Tu sú krásne dve, Mirko. Berem nožiček do ručky. A tu som ho ani nevidela, skrytý pod listím. To je nádhera. Takže sa na to pozrieme, hej. Jeden. No táto ten je, Miro, mám topku. Tu je jeden. Ja mám 3. Tu je druhý. A tu hore, vyššie, je tretí. Pozrite, ja vám ich takto ukážem. Jeden. Druhý. A ten najkrajší.
Deti. Pozrite. Fíha. Manželka mi akurát kričí, že má topku, tak uvidíte ju pred týmto hrybíkom, ktorý som našiel ja ako prvú, lebo tak nám zoradí videjko. Takže tesne pred týmto ste videli manželkin, ale ja som rád z tohto krasavca a idem pozrieť ku nej. Tu sú malinké, krásne, teraz vychádzajúce. Dokonca toto tu je divé, to nič. Ale tu je jeden dubáčik malý, vedľa neho je druhý dubáčik malý. Pekné sú. Očistíme si. Ale dneska tu je krásne. Dneska je fakt, že topkové počasie, dobrá viditeľnosť. Svieti nám slniečko. Trošku pofukuje, ale nie tam už po minulé dni. Čiže si to tu užívame dneska v lese. Zišiel som trocha dole. Chcem poprehľadávať vlastne tieto tu. Také vonky. Manželka ostala hore a hneď tu stretávam ďalšiu nádheru. Tak, pekne, pekne, pekne. Oberiem nožiček. Som z neho troška viacej odlobnul, ale nevadí. Pozrite sa, tu zase zvalený jeden a tu už na budúce generácie spojím kamerku a vám ho ukážem. Krásne. Pozrite sa v porovnaní s rukou. Nádherný, ale to samozrejme nechávame tu. Tak, jednak by z neho nič nebolo a keď je veľa tých malých, tak aj keby nebol taký už pohnitý, tak zbytočne ho brať. No, platilo sa mi tu zísť, lebo pozrite sa zase jak kamzik, ale hop, keď som mu spadne, je ďalší krasavec. Pozri, aké dvojičky mám. Krásne. Začistíme. Zoberieme ešte tam ďalej je jeden. Tu je ďalší. Opa. A ešte tu je koš, ďalší, tu dole. No, ten je pekný.
tak ja si dávam na posilnenie čokoládku. Prešli sme tú horu takto naokolo postupne dookola a teraz sa vraciame naspäť, chceme ísť tade spodom. Manželka tam hore niečo našla, ja sa ešte potočím tu a vrátime sa spodom a pôjdeme na ďalšiu horu. Náhodne som tak, že sa pozriem, čo je tu biele a tu je ďalší. No takže štvrtý na jednom mieste, dobre hovorím. Tak sádnem ja tu na kopčeku. Začistím pekne. A tu je taký, konečne taký tmavý. Lebo všetko mám v košiku svetlé. Tu sa mi podaril nájsť teraz taký pekný tmavúčky. Pekný je, wow. Ja už preskúmávam spodok tohto kopca, ale zatiaľ sa mi tu nič neukazuje, ale pozerám, že manželka hore stále dačo točí, som rád, takže asi tam vyššie budú a tu už asi nižšie veľmi nie. To nič, prejdeme to ešte takto spodom a uvidíme. Potom, jak som vravel, tak sa presunieme ďalej. Tak schádzame naspäť a pôjdeme naspäť poriadne pozrieť tú horu, na ktorej sme začali, kde sme na kraji našli tie prvé kusky. Teraz to poriadne prečešeme do kopca, aspoň taký je plán a potom uvidíme, že ďalej kde vlastne pôjdeme odtiaľ. Ešte plánujeme z tej hory ísť na ďalšie miesto, len uvidíme, ako budeme so silami. Konečne sme prešli dosť veľa, teraz nič sme nenašli. No a tu je druhý hneď. Tu je jeden. Tu. A tam vyššie je, hej, ten ďalší som pred ňou išla. A nakoniec, spadlo mu kovúčik. Oj, pozrite, ale bol by pekný. A nevadí. Ešte pôjdem po ten druhý. Ale konečne, no. Po dlhšej dobe. Idem po ten druhý. Tu som našla dve, trošku pozerám dookola, či dačo nezbadám. A hop, to ten som ani nevidela. Chutnúčky maličky. Ale išla som pre tento. Tu. Tu je takto. A konečne môžem povedať aj ja po dlhšej dobe a 100 metroch chodenia ďalší kúsok. Parádny. Tmavý. A tu malinký. Pekný. Asi dve. Juj, ten maličký tu. Nemôžem nechať, lebo ide s ním.
Cez konáre. A dvojička. Dvojičky. Krásne dvojičky. Prenadherné. Pekne čistúčke, jeden. Druhý takisto. Idú do košíka. Vždy, kedy sa odhodlám, že idem vyššie, tak naspäť schádzam dole, lebo vtedy zájdem pupku. Chlobačík tam je. Vieš. Konečne sa aj mne podarilo nájsť pekne pri strome, lebo to je jak z rozprávky. A tam, tento je jeden, a tam ďalej pri druhom pniku je druhý, väčší. Jehoj, táto sú krásne dve, Miro. Dvojičky. A tu čo je? Čo má? A idem ešte po ten druhý dole. Dúfam, že po ceste zase dačo objavím. A ten je pekný, ten je pekný. A tu je hneď za ním druhý. Toto je aká krasa. Tu je jeden. Jeden. Tu je. A tu je! Toto som ani nevidela. Jeden, tu je druhý a tu taký maličké, dve dokonca, no mám rodinku. Jeden, mám ako ten, to ten je obkúsaný, ale len od klimačíka alebo čoho, drží sa tak, a tu sú dve maličké, ale vieš čo, toto dve maličké tu nechám, nech dorastú. Tu mám pekné. Väčšie. Tu som mu zlomila klobúčik. Ani neviem, či budú raz zimka. Prečo? No a tento je krásny. Wow. Manželka sa vytešuje dole. Ja som sa k nej trocha priblížil a pozeraj, ja tu mám hore tiež. Tuto vyzerá zaujímavé miesto, že by to bol zase taký hot point sme našli. Dúfajme, že hej. O, krásne. Zdravúčke. Pekný. Teraz chodím pomedzi
Je to spadnuté. Konáre. A ďalšia krása. Nádhera. No ale ten má koreň chytený. Ale tu už dobre. Tu už pekne. Spod koreňa bol chytený červíkmi. Ruku pomaly. Pomaly. Tak. Dobre. Ideme po tej cestičke. Tu sme ešte nikdy neboli. No však nikdy neboli, však dokopy v tom lese sme tretíkrát. Ale tu sme neboli za tie predchádzajúce 2 videjka alebo 2 výjazdy tu. Čiže chceme skúsiť, čo je na konci tej cesty a možno hore do tej hory pôjdeme, ale toto je už tak brutálna, už z diaľky vidíme strmina, ale práve toto je dobrá výzva a teoreticky málo kto by sa tam odvážil. Uvidíme, no, že či to vôbec my vyjdeme, lebo vyzerá fakt mega strmá tá hora. No takže sme sa dostali po tú horu a pozrite sa, jak to je do výšky. Pôjdeme tou cestou pozrieť, či sa vôbec tam nejako vyšgrapeme. Ak nie, tak sa vrátime, uvidíme. Prejdeme tade po stezke. Dobre, no, riadny kopčisko hore. Tak som sa rozhodol, že pôjdem sama bez košíka tu len z kraja tu pozrieť. Manželka ma čaká dole. Ahoj. Porovnávam, že asi mám viac. Aha. Dobre. Porovnáva košíky. Dneska sa jej darí viacej. A ja som rád. Hlavne, že máme. Nič vyzerá dosť sucho. Ale skúsim ešte tu vybehnúť. Teraz sa cítim už úplne jak nejaký kamzik. Tréning poriadny. Ono by to ani nevadilo, ale stále sa tak spotím a potom jak ten pod vychladne je tak nepríjemne. Strmina poriadna, ale nič nevidím, že ich tu bolo. Cestičky akurát od zvery, ale pozrite sa, tu som. Hop. Manželka je tamto dole. Ešte popozerám trocha. Neveľmi verím, že tu. Hej. Akurát mi manželka vraví, že dole na tej cestičke obrovské zrezané korene sú. Skúsim ešte tade. Brutálny kopec. Srdce mi buší. Dačo tam dole vidím za tou hlinou. Idem pozrieť. A asi je to to, čo hľadám. Tak to vyzerá, že je. Tak to vyzerá, že je. No viete čo? Hoci by len ten jeden tu bol. Tá som rád. Hop. Aj tak by som bol rád. Pozrite sa. V kopcoch. Aj nádhera. Nádhera. Pozerám ešte na vôkol, či bol sám. Alebo či to dačo ešte nenájdem. Takže tamto, hore, jak je tá hlina, som našiel tento prvý. A schádzam dole a už tam pred sebou vidím jeden nádherný vzorový, ale tento si aj odfotím. Čiže teraz troška dám pauzu, beriem telefón. Pozrite sa, krásny je. To je nádherný. Akože pre toto sa do tých kopcov oplatilo ísť. To sú nádhery. Krásne húbky.
Ty tam hore a ja tu ťa čakám a tu pozri. Jaký pekný. Tak to jak tak môže byť? Si pana. Opa. Juj, super. No ale tu všade sú kopce. Tu treba behať. Akurát dorezujem tie, čo som priniesol z vrchu. Koreňoch po ceste hromada. A pozrite sa na nich. O, a ty máš dobre nabrúsený nožiček. Krásne, zdravé. A ten druhý. Druhý takisto. Krásny korienok, čistý. Paráda. Idem ešte tamto dole, lebo som tam zbadal veľkú jedľu bedľu a manželka to má rada, čiže jej po ňu zbehnem, aj keď ona nechce, ale ja chcem. A možno po ceste nájdem aj dačo ďalšie zaujímavé. Krásna. Pred nami je ďalší kopec a teoreticky dúfame, že vyjdeme hore, prejdeme ho po vrchu a skúsime sa dostať na ten kopec, ktorý je teraz naľavo, za ktorým už máme naše auto. Dúfam, že sa to podarí, že nebudeme musieť zase schádzať dole tento kopec a naspäť ten naľavo hore. Uvidíme, je to zatiaľ len teória, ešte sme hore neboli, tak ideme makať. Takže sme asi v tretine hory a dávame si pauzu. Ja si dám keksiky. Ja som sa dole po nožík vracala, tam so mnou dole spadlo. Celý košík sa mi prevrátil. Všetko som pozberala, ale nožík nie. Až tu hore som si uvedomila, že nemám nožík. Takže naspäť dole, zase hore. Práve tu máme návštevu. Ničoho, nič. Sa tu objavil psík. A pozeráme. A prvé sme nevedeli, už sme mysleli, že je to taký medveď. Pribehol a teraz odbehol preč. A to hore je samé prekvapenie. Ale teší sa z toho. Teší sa, hej. Beha si tade. Aj keby nás kúsal, A teraz ja je dole. neviem, či by som sa Teraz pohla. je dole. Plne už beží preč. Ale má obojok toto dať, či bude. Adrenalín na hubách. Idem pozrieť hore, či sa dá prejsť. A keď toto, čo vidím, bude zdravé, tak mám svoju húbku dňa. Tak mám svoju húbku dňa možno, uvidíme. A vyzerá, že je tvrdý. Vyzerá, že je tvrdý. Pozrite sa na tú krásu. Brutál. Krásne dačo. Nádherné. Paráda, pozrieme koreň. Takže ideme ho pozrieť. A korienok má chytený. Červavý, ale tu už to je v pohode. Krása. Krásne. Tu dávam pauzu, pozerám, aký kopec ma ešte čaká. A tu... Hej. O, ale nespadne mi košík. To je strmé.
Jaký je zakrivený. Chytnutý koreň má. Škoda. No Mimka, ja som sa vrátil, bo som mal tušak a ten tušak bol dobrý, že sa mám vrátiť. Aj. Jeden. Takže tu z boku kopca sú. Jeden. Tu je druhý. Ale toto tu. Toto tu je tretí. Krása. Manželka je tam hore. A ešte si to schodíme tu na boku. Popozeráme. Okolo toho prvého, jak som vám ukazoval tu pod listím, bol ešte jeden. Tu na. Pozri. Tu. Ale. Sedí ma. Toto čo to je? Ale to si ho videla? Nie. Čo si, to si tam sadla? Tam Tu som si sadla oddychnúť, že ťa čakám. Sranda. Konečne môžem konštatovať, že sme vyšli hore na ten kopec. Chvála Bohu, vyzerá, že je prepojený s tým kopcom, za ktorým máme auto. Ale to bolo také stúpanie, že ozaj toto nám dalo riadne, ale riadne zabrať. Ja už normálne nohy ťahám za sebou. Ako mám chuť ešte zbierať toto, ale silu Buda. Mám 2. Super. Po dlhej dobe už sa pomaly vracame k autu. Tade tak prejdeme naspäť. A mám 2 ďalšie kusky po ceste. Jeden krasavec, druhý krasavček. Takže taká dvojica. Čo to je? Pekný. Pomaly sa vracame naspäť, lebo už je 3 hodín po obede. Máme 6 kilometrov, 3 hodiny. Dosť. To teraz, čo mne tu blesklo do očí, no ale toto je môj dnešný topka asi. Krásna bombuľa, riadne válka. Jo. O, Mirko, pozeraj. Wow. Paráda. Idem to po ten maličky. Tu. Jedna. No ale bolia ma nohy. 6 km zatiaľ za nami. No po kopcoch ale.
Hore, dole. Hopa. Tam dačo vidím. Dole. Ešte ma napadlo, že z tej strany pozrieť a dobre som spravil, lebo so mnou teraz pri konci nespadne, no pozrite sa. Krasávec. Tak. Super. No ešte tu popozerám, lebo keď tu bol taký... A tu hneď dole je ďalší. Tak presne, keď je tu jeden taký veľký a na tak viditeľnom mieste, tak zrejme tady nikto nechodil a tento škoda, lebo taký je skúsaný od slimákov do keľu. Škoda, ale vidíte, že tady celý rozkusaný chrobákov, slimákov. Škoda, ale asi tady nikto nechodil. Nechal košík tam hore na kopčeku a pochodím toto ešte tu bokom. Náhodou dačo ešte nenájdem. A poteším pri konci. Tam dole pôjdem pozrieť. Tady po tých zahyboch pochodím. To zase taký náročný terén. Ale tak zase o to viac si človek cení tú húbku potom a hlavne väčšia šanca, keďže, jak som už viackrát spomínal, málo kto je ochotný tak pojsť. Tu ja vidím, neviem, či to je dubák. Tam vidím ďalšie dva, ale áno, je to on. Takže ideme za radom. Krásne, toto bude už starý, ten asi neviem ani trhať, ale tu je pekný. Ideme. Jeden. Druhý. Tak. Je ešte krajší. Opa. Toto ten je, macek. Dobre, toto je 3. Tak. O chvíľu počistím. Tu je 4. Neviem, či som nenašla raj. Hej, 4. Toto nič, toto je ten starý. A ideme tu nižšie. Maličké, som dačo nezašľapla. Lebo tu je 5. Tu sú ďalšie 2. Akože fakt. Si panečku. Tak. Daňam okník, keď ho chcem vybrať. Hej. Ďalší. 1, 2, 3. Tu ideme ďalej. Ďalší. Hej. Dám kým, aby sa mi nestratil, lebo to... Ideme ďalej. Miro, ja mám raj! Tu je ďalší. Aj, ani neviem vyberať. Ďalší. A ešte jeden vám ukážem, no ale tak to... Jej, to je šťastie. Na konci dňa. Tu sú 2 dokonca. Hopa. Tak. Ďalšie 4 to dám k týmto. Musím pomaličky chodiť, aby som zašľapala, lebo je ich tu fakt plno. Takto. Za chvíľu počistíme. No a tu je asi fakt, že ešte som v živote taký dubák veľký nenašla. Hej. Dúfam, že tam nič nebude, ale oh my god, rozpaduje sa, ale pozrite tu. To čo to? Oh my god, podľamoval sa samozrejme, že tu je z neho. Podhubie zavreme. Čiže idem naspäť pomaličky.
Lebo fakt, že... No aha, to je megalodón. Super. Ideme ďalej ešte. Popozeráme sa tu dookola. Manžela už žiaľky počujem, za to som kričala na neho. Hej. Toto si pozberáme. Toto som nechala. Aj toto 4 som tu nepočistené nechala. No, lebo on mi normálne neuverí, že na jednom mieste toľko veľa. Hej. Miro, poď teraz pozrieť, poď. Jaj Bože, vyšiel som z tej rokliny. Zatiaľ, čo ja som tam obstal s jedným, ale ceneným dubačikom. Pískam na manželku, kde mi zmizla. A ona mi kričí z druhej strany, že Miro, ja tu mám raj. Čiže zrejme to vidíte buď pred týmto videjkom, alebo po tomto videjku zabere, tak teraz. Takže idem k nej. Čo to tam ona našla? Moja zlata. No toto je famózny zase záver. To čo je za koreň? No, Páne Bože. megalodón. Páne Bože. Toto je čo? No toto je nádhera. Toto je krása. Cipaná, už som myslel, že nič nenájdeme. Tu ide chodiť. Koľko sme prešli, nie teraz? Tam pod stromom boli. Tu. Si vole. Toto je super toto. Teraz môžem povedať, že mám plný kofík. Tady ešte prejdeme po kraji nieko, lebo to oni tu krajom. Mimka, ďalšie 2 tu vidím. 3, pozeraj tu. 1. Pozeraj tu druhý. A kolo neho už malinký rastie. To čo toto je za miesto? Manžela je ďalší. Tretí. Toto je... Tade sme vchádzali. Tade sme začínali hubáčku a nenapadlo nás tu vybehnúť. Pecka. Tu dole nižšie od manžela je ďalší. To keď... Tu je ďalší. Tade sme vchádzali. Pozri, aký krásny. Začínali hubáčku No. a nenapadlo nás tu vybehnúť. Pecka. Pozrite sa predsa ešte. No krásne dačo. Normálne ho nemôžem vyťahnuť. Wow. No ja som tak ťahal za koreň, že som ho až rozpučil. Krásny. Nádhera. Nádhera. Ima nehovorím teraz nič, ale ja vidím ďalšie 5, to je 6, to je dačo neuveriteľné. Toto je už. Toto je neskutočné. Ja nemám normálne slova. Pozrite sa na to. To je dačo. To je krásne. Tretí. Pozrite sa tu. Ďalší. Máme 1, 2, 3, 4, 5. Pozrite sa 6. A tu na pozrite sa. 7. To je neuveriteľné toto. Krásne dvojičky, Miro, tu hore. Idem po nich. Ale to sú krásne hubky. A tu jeden ďalší hore. Tu sú dve velikánske a tu je ďalší. Sa mi polamal. Idem toto do košíka, bo to dosť sa mi rozlamal. A idem po ten ďalší. Tu hore. Čo je?
A pozrite sa, ešte som prišiel z tejto strany a pritom z tamtej strany som tu chodil, lebo tam je tá húbka, čo som videl, ale s listím je z druhej strany zakrytý a z tejto strany ho vidím a hneď vidím tam aj ďalší. To je neuveriteľné toto. Počkajte, ja sa tam poďme načiahnem. Pozrite sa. Masaker. Tak sme na konci unavení, ale maximálne spokojní. Priatelia, ja som si myslel, že, alebo respektíve nemyslel som si ani vo sne, že po tých dvoch hubačkách, čo sme tu mali, tá tretia tie dve ešte prekoná, ale stalo sa. Opäť nádherné kúsky, všetky ste ich mali možnosť vidieť počas videjka. Tu je môj košík, nádhery proste. Tak jak vravím, vyčerpaný, ale spokojný. Mimka hodinka nám ukazuje koľko. Tu máte jasný 8,5 dôkaz. kilometra. Ja pozriem z tej strany, či to bude vidno. Neviem, či to tam bude vidno, ale čas 4:19, 8,35 km. Ale žiadne rovinky, ale poriadne kopce, poriadne kardio, poriadna rozcvička. Manželke je už zima, takže končíme, ideme domov. Priatelia, prajeme vám všetko dobré. Tak ako sme spomínali aj v minulom videjku, určite do toho lesa vyráste, je to neskutočný relax a detox a veľmi dobrá vec pre vaše zdravie. Vidíme sa pri našom ďalšom videjku. My vám z lesov na Rusnákoch prajeme všetko dobre, nech sa vám darí, nech vás všetko zle obchádza a vidíme sa pri našom ďalšom videjku. A ešte nakoniec ja doplním to, čo minule doplnila manželka. Ak sa vám videjko páčilo, určite nás poteší každý like či komentár. Kľudne do tých komentárov buďte aj kritickí, ak máme niečo vylepšiť. My to veľmi radi spravíme, predsa sme len amatéri, nie sme žiadni profíci. Takže asi toľko na záver. Majte sa, držte sa. Čau, čau. Ahoj, ahoj.